Môžeme to vyhodnotiť? Áno, môžeme vyhodnotiť. Tak poď, Víri, poď povedať niečo. Takže súťaž chlapcov. Najlepší čas dosiahol 12 sekúnd 06 stotín. Makový Michal. Odmeň. Na druhom mieste časom 14.09 Miškovič Paťo. Na treťom mieste gratulujeme. Časom 21.06 Prichodský Peťo. V kategórii dievčat sme mali len jednu účastničku, čo je jasné, bola najlepšia, to ani čas nečítam, to je už len za to, že sa vôbec zúčastnila. Gratulujem. Gratulujeme. Ďakujem. No. A ideme. Super,